Takže čaute ľudia, ja vás dnes vítam pri ďalšom Minecrafte. Ďalší diel, čo to je? Dobre, to je nič. No, ja vás vítam teda pri ďalšom Minecrafte, kde dnes budeme... zase v dome? Ja som myslel, že som niekde vonku. Kde dnes budeme farmárčiť. A tu mám náš portál do Netheru, našiel som prvé dia. Prečo mod? Ja som skúšal tam crafting. Nesprávny mod, že? Tak. No dobre. Moc som offscreen nehral, maximálne tento tu portál. Som moc rád, že sledujete 5. diel našho Minecraftu. Čo by sme mohli urobiť? No tak zahľadil som toto tu. Lepšie to povedať neviem. Kde to je? Tuto. Ešte tu spravím osvetlenie a podobne. Zatiaľ to stačí takto. Na dome nie sú žiadne veľké zmeny, no a dnes teda farmárčime. Najprv sa vyspím, než sú tu príšery. Než tu budú príšery. Dobre. Takže poberieme si potrebné veci. Ja asi nemám motiku, že? Môj diakrop. Super. Ja nemám motiku. Takže si vezmeme železo na ňu. Železo. A musím ísť potom niečo naťažiť. Dneska, no, nejaké to drevo. Viacej, pretože chcem, no, uvidíte potom. Taktiež potrebujem jedlo. Vodu mám. Dnes budeme aj premiesňovať portál, ešte ak by niekoho zaujímalo. Pretože tam je na blbom mieste a si tu idem dneska spraviť aj podzemie. Takže teda, kde to dokonáme? Asi pod čestami, že by bol takto. Skúsime to. Tak. Super, teraz si ešte vezmem sekeru, pardon, tu nemám. Dneska som úplne nepripravený na video. Chcem vám poďakovať za 96 videní na videu RIP Marty. Nebolo to z komerčnej stránky myslené, ale som rád, že ste to toľky videli a že viete môj názor na Martyho. Až podľa mňa to bol skvelý človek. A tí, čo píšu, že si za to mohol sám, tak... Viete, z časti je to pravda, mohol za to sám, pretože ukradol to auto. To hej, lenže... On bol vystavovaný docela veľkému psychickému nátlaku tým, že ho vyhodili zo školy. A preto to podľa mňa urobil. To už sa bohužiaľ nikdy nedozvieme, ale to už nechcem nejak extrémne preberať. Možno som vám nehovoril, ja som vedel bližšie podrobnosti, ja som moc dobre vedel oveľa bližšie podrobnosti. Pokiaľ by ste to chceli počuť, tak tuto je zatiaľ budeme hrať. Ja som si od kamoša zohnal nášho číslo na Martyho. Super, kamoši, dobre, hrali sme spolu multiplayer a podobne, ale to sme netočili, pretože ja som odberateľ, to ne. Ale proste volal som s ním. Povedal mi jeden deň, kámo, vykopli mne ze školy, co mám delať. Ja som mu nevedel poradiť. Potom sa ma opýtal na číslo na Peťana. Čo už som vedel, že bude horšie, pretože s Peťanom to môže hociak vždycky dopadnúť. Nechcem nejako na Peťana, akože mám jeho let's play rád, ale on je tak troška, no, príliš na alkohole. Príliš pije podľa mňa. Dúfam, že si to Peťa nebude brať osobne, ak to vidíš Peťan, tak fakt. Nevadí. A teda, dobre, vysvetlili sme si to. Číslo na Peťana teda neviem, takže som mu ho nedal. Pochopiteľne. A tak teda išiel, neviem kam, povedal mi proste, že ide. Ja som povedal, nech si dáva pozor. On sa to teda posnažil. Takže teda odišiel. Ja som nevedel, že ide rovno k Peťanovi. Myslel som si, že to chcel len tak možno zo srandy vedieť a nevedel som, že zoberie auto a pôjde. Potom mi volal druhýkrát, keď odchádzal od Peťana. To už bol ten posledný telefonát, to už znelo úplne inak. To mi povedal,
Kámo, sú za mnou policajti, co mám delať a podobne. Hovoril mi o tom, jak ho naháňajú, ja som nevedel, čo mu mám povedať, ako ho ukludniť. Hovoril som proste, nech zastaví radšej. A som predvídal, že také niečo, čo sa stalo, sa môže stať. A predvídal som dobre, čo je škoda. Takže teda počul som, jak povedal zátarasy. A potom už iba pišťanie gum, jeho výkrik a náraz. To už potom to vypadlo. Nevedel som fakt, bol som vystrašený z toho, že čo sa mu stalo. No a Peťa medzi tým bol u doktora, keď to aj on zistil, tak aj o tom hovoril, že bol úplne v tranze. Kto by nebol, proste poznal iba chvíľku jeden ten deň, ale fakt ho to chytilo. A teda takto to vlastne bolo. Nejaké bližšie podrobnosti myslím hovoriť nemusím, pač to už je myslím jasné. Hej, to už potom nabúral, keď to vypadlo, to bol ten náraz a to bolo všetko. Neviem, bol som to docela dosť v blbej situácii, pač som bol vlastne jediný, ja som bol vlastne posledný, s kým sa rozprával. Keď si to tak vezmeme a tak bol som vystrašený z toho, potom som zistil, že to neprežil, čo už ma úplne chytilo. Fakt som nevedel, čo mám robiť. Ja som ježiš chudák Marty, neviem, bol som z toho vyklepaný. Teraz ľudia na ňu začali nadávať samozrejme, pretože on ukradol, a to by moji rodičia nikdy neurobili. S tým si bol zajte. Síce ukradol auto a bola to z časti jeho chyba, ale fakt on bol v takej psychickej situácii, on mi chudák skoro plakal do telefónu vtedy. Nevedel som čo mu povedať vážne. Bol úplne z toho úplne out. Čudujem sa, že žil, že úplne nejak nebol taký vyklepaný, že by z toho umrel. A teda, tak to bolo. To bol vlastne úplný koniec. Ja som bol posledný človek, kto vlastne s ním komunikoval. Pokiaľ tomu neveríte, neverte. Ja si ale myslím, že je to dosť presvedčivé, pretože neviem, prečo by som vám musel klamať za toto. To je taká vec, že to netreba klamať, to je proste ten hrozný pocit, čo som z toho mal. Tak ale už sa od toho troška odlepíme, páč, už zasa by som sa nemusel udržať. Takže budeme ďalej hrať a to bude myslím najlepšie. V tomto let's play už o tom nechcem moc hovoriť. Takže teda môžeme zatiaľ hrať a troška do toho dať humoru, pretože ja fakt už o tom nechcem nejako extra rozmýšľať. Stalo sa, čo sa stalo a ja už budem normálne hrať. Môžete si všimnúť, že schody nám pokračujú teraz celkom pekne. Ale mám asi málo dreva na to. Čože? Čo som... Jaj. Dobre, takže teda tieto schody budú asi takéto dlhé. Ako vidíte, myslím, že to by malo stačiť. Ale nedošlo to drevo. Ja som vedel, že mi dojde a nemám tu náhodou niekde nejakú zásobu dreva ešte? Nemám. Škoda. Musím si niečo vykraftiť, takže čo dáme to takto. 44 dreva, to stačí. To bohate stačí, myslím. Tak, máme drevo. Môžeme ísť? Dobre. To je myslím pekné, to je taký môj klasický štýl na tieto schody. Sú tak ako keby tu ani neboli také neviditeľné. Mne sa to tak páči, takže... Počkaj, ja mám písku? Prečo mám písku zase? Ja asi, ak som hral ten Thaumcraft, tak som si vyporal tree-sherry. Som tak testoval. Začal som to točiť, ale tak nejako... Som tam mal aj Technic Pack vtedy. Som to mal v Technic Packu ten Thaumcraft a... bola tam menšia explózia. To myslím stačí k vysvetľovaniu. A teraz môžeme pokračovať v stávaní. Tak, a ešte takto.
To bude asi priemerná dĺžka tých schodov, aj teda tak hĺbka. Viac si to netreba. Myslím, že miesta tam bude dosť. Pokiaľ nie, tak pristávame však čo. Materiál je, po prípade naťažím všetko. Ja ešte som sa chcel pozrieť, či mám samplingy, páč, aby som mal nasadiť nejaké tie stromy, ale ja ani jeden sampling nemám, sampling. To je škoda, nevadí. Ideme stavať, takže teda vypadá to myslím pekne. Ja si troška video settings pár zrovna nie, ale partikly. Dobre. Super, ide to krásne. Dúfam, že to nelaguje vo videu, pretože mne to nelaguje vôbec. No dobre, ty tu nemusíš byť, ani nemôžeš. A teraz tuto spravíme takú, dá sa povedať, že také zaujímavé zastrašenie. Prejdeme to, super. Zasa drevo. A pod čestkou. Tak, super. Ako vidíte, presne pod to prejdeme. Natesno, ale nevadí. A ide sa tuto vykopávať. A ja zasa nemám lopatu. Nejako rýchlo sa dneska míňajú, že? Tak, ešte by som si mal dať vypalovať železo. Ja mám uhlie. Super, kde mám tie? Dobre. To by malo stačiť. To brnko mi slúži. Troška už sa používalo od toho času, čo sme vykraftili. 5. diel. Docela ďaleko. A už máme dia. Takže úplne úžasne. Diakromp. To ma potešilo. Dá sa diamant nejak vytvoriť? No, iba takto. Čo som sa teda chcel ešte pozrieť? Tu mám Towncraft. Kde to bude? Čo toto? Ty to je toľko veci teraz. Ale jak to, že sa mi nezobrazuje crafting na ten Towncraft? Už sa mi ukazuje, hej. Dobre, a ja som chcel teraz čo? Book and Quill. To je Xek, dobre. To totiž to budem dávať teraz od 5. videa na net. Som sa rozhodol. Čo sa nám peče, smaží škvary. Super, akurát mi tu ostali plenky na to. Ne plenky. A môžeme, tak. Like a boss. Vlez do tej postele. Dobre. Ide sa. Dúfajme, že sa nejako extrémne rýchlo neopozýva. Asi hej. Však čo experiment bol experiment. Tak, to bude takto. Tu už bude úplná podlaha. Tá už bude z obyčajného hladkého stónu a normálneho dreva. Hop. Tak, a sme bez dreva. Tak rýchlo to prešlo. A už nemáme drevo. Super. Ešte potrebujem ten hladký stôl. Kde som ho dával? Však som mal. Čo není? Ja musím dať vypaliť kobol. Tak, koľko? Dáme tam stack. A je to tak. Super, teraz by som chcel ešte zbehnúť sem a pomaličky presunúť tento port, pretože tu mi vôbec nevyhovuje a tam v tej podzemnej miestnosti zrovna bude. Ale to chvíľku bude trvať, čiže ja to zatiaľ pauznem. Dobre, takže teda bolo to úplne nezaživné toto kopanie. Troška sa nám aj kromp tuším poškodil, máme 14. Dá sa ešte nejako, ne, ono sa dá iba... Ja chcem veľa vecí, tuto napríklad áno, dispenser potom budem potrebovať. Ale hlavne som chcel tú motiku vykraftiť ešte na začiatku dielu. Tu jak to vypadá? Blede. Jak pomáha za to dneska smeltuje asi tým, že mi padol Minecraft pred chvíľkou. Čo by sa dalo z tohto vytvoriť? Z obsidianu nič, akurát ten portál a na ten už tu našťastie máme miesto. Ja chcem vlastne iba tu, ten stone, že?
A to som mohol, vidíte, to môžem rovno spraviť z tohto, keby ma napadlo. Tak, a tu už bude portál, čiže tu sa ešte dokončí zem a tu. A tu teraz vlastne zastavieme portál. Takže to bude vypadať nejak takto. Ja to úplne vykopem na 4. Tak. Raz, 2, 3. 3. Hop. Dobre, ešte mi zostali 4, to sa hodí. A teraz to zatentujeme. Hop. Tak, a je to. A je to. Chcel som natočiť to, ak som našiel diam, ale nejak mi to nevyšlo nakoniec. Páč, to bolo... No, prvý som to nechcel natočiť. Nebudem vám klamať. A ja som vzadu nedomyslel, tam je ten dirt, že? A za tým zrovna ja chcem mať hladký stôl. Ty vole. To je nezáživné dneska, to je úplne na nič dneska video. Také nezaživné video som ešte ani ja nevidel, ale to ešte nenatočil. Takže lopata. Takú krásnu lopatku si spravíme také, že Dobre, stačilo by gogových prízvukov, kvôli ktorým mám nočné mory. Ideme sem, aho. Ty ešte tak. A hladký stôl. No super, to je prekrásne, úplne som z toho namekol, ale teraz je čas dorobiť steny. Takže tu už bude takto tá stena celá. Neviem, ja to teraz improvizujem, ja som to mal z časti nejako naplánované, ale väčšinou improvizujem teraz. Super, máme portál pekne umiestnený a teraz môžeme ísť farmarčiť. Takže tu bude jeden blok, alebo mohli by byť 2 bloky, ale toto je strašne malé, ja si to musím zväčšiť troška, lebo to by nešlo asi, toto farmarčiť, takže táto troška o niečo posunieme. To posúvanie by mohla si tiež dať preč, off screen, ale to sa mi nechce. Na to je moc práce a ja to tu teda raz, 2, 3, 4, 5, to dáme preč, pekne, nech nám sa nenaleze nič z našej krásnej záhradky. Dobre, došlo, super, a sme došli. Jak to tu vypadá, zostal nám super, možno, že ho troška využijeme. A teraz styky. Tak, proste sa to dá takto ľahko spraviť. No ne, to by sa dalo ešte vlastne takto. Ale to už je úplne vyšťavené, takže budeme mať akurát na lopatku. Či na motiku. No a to som tu ja nedomyslel, to musíme ešte toto zahliniť. Makaj vole. Dobre, to som mohol dať do timelapsu, ale ďalšie video už asi bude timelapse. A síce timelapse nekonečného kopania, jak ja to rád volám, takže to budeme mať taký zmenený troška program, páč timelapse som ešte nerobil. A vlastne ani nemám tušenie, jak sa to robí, čo môže byť veľmi zaujímavý výsledok. Tak, budeme tu mať aj svetlo, čo by ich vyhovovalo a tu už môžu byť pekne krásne farmy. Ne, ono to bude tu. Tá voda bude nakoniec tu. Som sa rozhodol a nemám pri sebe bucket, nemám. Poď sem hlina. Tak, super. Náš dom je úplne beautiful, ja si myslím. Mne sa strašne páči tento dizajn domu. Prednedávnom som si tak stával na jednom rode, až na tieto okná, to som mal troška inak. A tiež podzemie, po schode som ešte mal, to si tiež budem pristávať, páč, miesta je tu málo. Fú, a ja som to chcel... Čo? Čo som teraz chcel? Mi niekto vysvetlíte. Ja som chcel bucket. A ja jeden mám, čo je blbé.
teda sem dáme troška a odtiaľ toto vezmeme a dáme sem. Tak, a tu už to môžeme zatentovať. Krásne, ale ja to chcem ešte predložiť a tu budú pumpkiny. Wheat ani nebudem pestovať, ale budem pestovať zemiaky. Zemák. Jano, hlavu vážek, zemak počúvaj. Dobre, super. Tu môžu byť pekne krásne pumpkiny veselé. Že pumpkiny melóny asi, alebo aj pumpkiny, neviem. Asi oboje. Však koľko to má? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Polovica bude to, druhá polovica to. Ja dúfam, že teda mám seedy. Takže mám tu pumpkin, z toho budú seedy. Ale bojím sa, že melón nemám. Takže zatiaľ tu bude pumpkin farma. Fakt sa ospravedlňujem, ale nemáme melóny. Či? Neprehľadol som na čo? Na nešťastie som nič neprehľadol. Takže bude pumpkin farma. A furt nemám motiku. Bože. Chlapče, odísť na návšteve, čo? Ale tu nebudeš, toto si musím zatvoriť ja. Zatiaľ hlinou, tak názorne. Ty vole, čo tu robím ten? Ja ho nemám rád. Jak si to uskladním? Asi nejak, keď nemám miesto. Dobre. To bolo rozkoše. Tak, vezmeme si iba železo a stick. 27 sticků za tík. Tu si to pekne okrašlíme, dáme si tam potom nejaké kvecinky. 1, 2, 3, 4, 5. Tu budú teda pekné pumpkiny. No a tie melóny budú potom tam ďalej, ale ja musím ešte zohnať aj... No viete čo, ja sa vydám na výpravu, či nájdem nejakú vesničku, vyrabujem ich a bude. Mne sa dá, že ja som už jednu videl párkrát, ale neviem, či mám odtiaľ nejaký suvenír v podobe zemiaku. Nie. A tu tiež nie. Takže ja idem off-screen hľadať, zatiaľ si to užite. Takže sme späť a vítajte na hillbillovej skittlesovej farme. Našiel som si pumpkiny v jednej vesničke, ale už som ich tam opustil, páč. Sa mi to tam nepáčilo, tam niekde bola, vypustil som ich tam lávu akurát v kovárne, takže tam som našiel nejaké tie pumpkin seedy u nich a nejaké tie zemiaky som si tam pobral z farmy, ups. A teda, vidíte, tu nám môže za chvíľku veselo rásť. Hop. Hap. Úžasné. Úžo. Dobre, dosť by bolo rozkoše a ja ešte túto pekne zasadím. Tie úrody. Budeme mať zemáky. Ježiš Bože, čo to robím? Viete, čo robím? Hrám sa na backback. Dobre, nebudeme tu robiť nejaké blbé, divné veci. Ups, to som nechcel, nevadí. To sa hodí. Dobre, teraz to tu budeme mať takto pekne okrásnené a tu máme teda pumpkiny a tu melóny. Super, a pozrieme sa, či je tu ešte náš pigment. Pokiaľ áno, tak už to dlho nebude, lenže ja už nemám meč a ja, keďže som veľký fraja Skittles, jak sa dá povedať, tak si spravím pekne diameč. No, mám tam jeden kamenný meč, to sa ale nehodí. A našiel som tam pár dia. Bol tam aj obsidian, ale to som im tam nechal. Mohol som zobrať nejaké seedy na stromy. Nevadí. Potom si spravíme aj kaktus farmu pekne, aj túto farmu a budeme potom aj enchantiť, samozrejme. Na to tu máme teraz 4 obsidiany. Vlastne crafting by sme mohli spraviť hneď, ale nemohli, nemám knihu. Tak crafting si nechám. Počkať, ja ich idem rovno zasadiť 2. To vám musí stačiť. Hop, a tam už mi dám, super. Tak, a teraz z týchto tu si vykraftíme knižku a budeme čítať. Veľa čítať, veľa písať. Dúfam, že mám kožu. Máme papieriky, teraz koža.
Prosím, nech tu nejakú mám. Super, kože je dosť. Kože je akurát. Tak a tak. Pamätám si. Super, teraz si vezmeme 2 dia, ale... No, vezmeme si viac, si sa mi to odčítať a obsidian. Možno sa pýtate, čo sú tieto veci? To je Stonecraftingu, to si ale nevšimajte, lebo to sa netýka tohto let's-playa. Stonecraft let's play možno budem tiež točiť po tejto sérii, ako druhú sériu teda. Ježiš, 2 dia, ja sa tak nerad lúčim s diamantmi. Enchant. Super, zatiaľ si ho dáme sem. Keďže pre ňo nemáme vybrať žiadne rozumné miesto. A enchantíme si motičku. No ale enchantím si takto pekne za 3 levely. Efficiency, to sa hodí. Super, keď už sa nudím, tak sa nudím, no. Aj luk si enchantíme. Aj power mám, super. Mám z toho husinu. A ja som chcel ešte ten krom. Či ten meč. A zase ďalšie 2 dia v prdeli, to už je toto na nič. To už môže mi zrovna po 2 skočiť. Nemám dia. Som čarovný. Tak. 3, 2, 1, hop. A... Dobre. Tak, sídy tu zatiaľ necháme a ideme si poradiť s týmto chlapcom tu. Je ešte tu? Ty volom zdrho. OMG, tak som sa na ňo tešil. Choď tam, lez tam. Dobre, tam už toho moc nevleze. Necháme si pri sebe len úžasnú výbavu pána Skittleса. Najprv všetko nahádžeme tam a potom si to povyberáme. Pretože sme punkovia. Takže zoberieme si meč, kromp, sekerku. A čo som to ešte chcel? Jedlo. Tu si zoberieme čo? Tu nič, super. Ešte by som si mohol zobrať asi lopatu, pretože teraz idem na menšiu výpravu. Bo neznáma. Až do podzemia. Počkaj, tu je čo? Je to tu v poriadku? Dzíňa! Super, máme prvú dzíňu. Pošlapal som si zemiačky. Hlavne chcem teraz spraviť kaktifarmu v ďalšom dieli. Ja sa pozriem, koľko točím. 27 minút, takže teda to bude asi rozlúčka. Takže ja sa s vami učím, ľudia. Som moc rád, že ste si pozreli moje video. Uvidíme sa samozrejme pri ďalšom videu, pred ktorým si dokončím toto. Pôjdem do Nedru a nájdem si na to materiál. Ja sa zatiaľ vydám dole. A my sa vidíme pri ďalšom dieli, takže čaute.